celej Európskej únii je zakázané propagovať akékoľvek doplnky stravy tak, že by to mohlo vyvolať dojem, že sú to liečivá. Napriek tomu sa veľmi dobre vie, že na podpultovej a podprahovej úrovni sa toto častokrát nedieje. Že u mnohých doplnkov stravy výrobca síce povie, že teda áno, je zakázané tvrdiť o týchto doplnkoch, že čokoľvek liečia, ale tak medzi nami ti pofixujú vlasy, pečeň, pleť, vzťahy so susedom a keď to dáš psovi, tak bude mať krajšiu srsť. Možno si teraz ale oprávnene povieš, no dobre Moni, ale veď aj rôzne výživové doplnky, vitamíny, minerálne látky predsa majú nejaký účinok, tak ako je to potom? A máš úplnú pravdu. Vitamíny, minerálne látky a rôzne doplnky stravy môžu mať regulérne miesto a nevyhnutné zastúpenie v našom metabolizme. V zjednodušenom ponímaní si to môžeš predstaviť zhruba tak, ako keď máš nejaký komplexný motor, napríklad u auta, tak doplnky stravy sú akoby premazávací olej. Pomáhajú teda motoru, respektíve nášmu metabolizmu optimálne fungovať v čase zdravia. Môže sa ale stať, že v tom motore nastane nejaká vážnejšia porucha, napríklad, že úplne skoroduje nejaká súčiastka alebo treba úplne vymeniť nejakú trubičku. Analogicky by sa dalo povedať, že nejakú závažnú patologickú zmenu musíš cielene vyriešiť liečivami, ktoré boli roky klinicky skúšané na to, aby pôsobili v danom konkrétnom mieste s veľmi cieleným a presným účinkom. Skvelý príklad, ktorý všetci poznáme, je inzulín. Veľmi dobre vieme, že hladina inzulínu v krvi sa dá efektívne ovplyvniť tým, aké máme zloženie stravy. Koľko príjmame sacharidov, či sú to jednoduché alebo zložené sacharidy, či strava obsahuje dostatok tuku, bielkovina, vlákniny, to všetko má na inzulín významný vplyv. V momente, keď sa v tele ale niečo vážne pokazí, napríklad ak pankreas vyslovene prestane produkovať inzulín alebo vznikne inzulínová rezistencia, je to stav, ktorý sa stravou sám o sebe dá vyriešiť len veľmi ťažko a je potrebná cielenejšia, hĺbšia intervencia na to, aby sa tento stav zlepšil. Takže ak ti niekto niekedy bude ponúkať nejaký zázračný doplnok stravy, ktorý má údajne liečiť nejaké veľmi závažné ochorenie, je to ako by ti ponúkal premazávací olej na skorodované súčiastky v tvojom motore.